Takže čaute ľudia, vítam vás u druhého dielu z Battle Royale Road to Unreal. Dneska som tu znova s Matejom Čaute. a dúfam, že sa nám bude dariť. Takže ľudia, padáme sem. Zvolili sme si takúto lokáciu, lebo už sa nesnažíme padať úplne na tie označené, takže snažíme sa to. A ešte by som sa vám chcel ospravedlniť za to, že ako si môžete všimnúť, tak máme silver, ale nám hneď pred týmto, jak sme to proste točili, tak nám vyplo proste nahrávanie len tak, takže ešte raz sa ospravedlňujem za to, takže fakt prepáčte a máme už aj silver. Tá hra bola dosť dobrá, lenže mne to asi 5 minút prehrou vyplo to nahrávanie, teda nemohol som to natočiť. Maťo, teraz neviem, či títo typci idú tam, no idú. No, Ja mám fakt hrozný landing. A tu je dosť dobrý ľud, myslím. Idú sem. Keď som tam A mne idú čalovci aj na toto. Ok. Na Idem benzínku, takže... A čili, ja som v strede. Berem si nejaké zbranie odo mňa. Čili, ja tu mám aspoň dve. Teda mám to aspoň jedna. Dám ti, že šedú pištol, dám ti dve, tie dual Ja mám, ja potrebujem shotgunu. A myslím, že fajtia Kde sú ďalší. v tom boxe? Jo, v tom boxe. Poďme do bušu asi. 1.34 biele. Poď za mnou, ale. Dead. Ešte druhý je u teba. Ja viem. Ja Jeden dead. milu, je v boxe. Ja dostávam z iného týmu úplne. On má aj pampu. Dead u mňa. Aj ti ku mne. Čo? Idem hneď, počkaj. Aj ti ku mne. Počkaj, tak ja mu dám, on mne nebude vedieť. Úplne dostal 170 asi. Aj, sú tu dvaja. Obidvaja majú málo. Zdrhaj. Jeden to má, tento máme na low. Obaja majú. Prebí. Áno, tu. Niečo mal. Dobre. Nie, je to Cypher. Preber. Máš to? Máš, urob. Nice! Dobrá! Nice. Počkaj, zoberiem si toto. Dobre, tak poď sa nalútiť a... Tak. To si ale dobre snažil, akože. Akože to To som ani nečakal. Ani ja, brácho, som to nečakal. A tu mám, že pamätám. Takže myslel som, že tam Harley Quinn bude trošku lepšia. Ja si dole to neviem. Takže... Počkaj, ešte z tej Harley Quinn možno niečo vypadlo, ja som ju ani nezabil. Tu je normálna shotguna. Tu máš míňa aspoň. Toto kámo SMGčko, zlaté. Zlaté, no to. Máš tu aj železa trochu. Nejaké náboje do ARK a do Dám ti, keď pôjdeme do SMGčka. zóny. Poď asi do zóny, ale... Daj si Hej, tie míňa. dám Poď si. jetpackom. Dostal čavo. Počkaj, Obidvaja málo. Dosť. ja som... Obidvaja myslím za 100 nejak. Ale zrník je tak, chill. Ale skús. Aha, Poď. jeden crack. Kam chill. Máš. Si goat. Nice. Bacha. Nevíš. Poď spamuj ho. No, vyspamuj si. Počkaj. A super. Bacha. To si asi kúpim. No ja nemám matro proste. Jaj, kamone. Mal som ti dať predtým, nevadí. Nie, len ja Ešte som pozriem. myslel, že... Ešte pozriem rank. Nice, ranka do Silver 2. Takže prvá hra. Pohode tam. Počkaj, u mňa je čavo. Nemám moc, ale idem k tebe. Tam to bol mi nejaký vnubák. Nová? Jo.
Čau. Máš No počkaj, tu je boss? Máme bossa, ne? Počkaj, no, prišlo. Počkaj. OK, dáme. OK. Idem si krpatý. Jeden krpatý, Jack. A idem do hlavy. Aha, Chceš to? a nie. Nechceš? Zase náboje. Tak ja to zoberiem. A čo lietaš, Jetpacko? Tuto 19 dá. 62 bajt! Tento! Poď ho! Boss! Idem. Máme sil. Dead? Dead je. Poď 3, 2, 1. 24. 23. Poďme, počkaj. Z boku 100. Dostal som mega. Koľko? 100? Z boku. Takže fajtia ťa z boku, alebo? Nie, že tam je, proste ďalší dostal. 1,90, ten modrý. Červený 39. Idem ti tam. Poď. Dead. 1. Ok. 20. Ticho. Dead 1. Poď. 21. To dáme. Ten takto postavím. Len tam iba sám, takže chill. Idem. Sám, ale najetý dosť. Dosť. Prebral haj. No super. A ešte šutia úplne 90. inokadiaľ si myslím. Dal mi hlavu. Úplne. Koľko? Koľko má? Idú ďalší. Jeden. Ale idú ďalší pušovať. Rám, ideš u mňa? Neviem, počkaj. Oni sa Viem, asi že pozrú. snáď. Rám, Nie, ide zatvoriť box, sorry. Tu má to všetko. Ja čo mám? Máš. Nemám. Trap. Poď preč. To vlastne ide cez box. Ale je tu ešte jeden. Dobrá. Box si daj. A heal, chill. Skontroluj, či sú tvoje všetky boxy. Teda strany. Nie, nefajči. Dobrá. Doraziť. Zóna, pozor. Brachori. Má tam. A ja som asi cooked. A asi aj ty. Je tu medkit. Koľko? 1? Iba. Jeden. Ale Ja mám tiež 1. Ja mám jetpack. A vidím trapkov. Dali mi ako hovno. ťa. Jo, Ja môžem ísť z vrchu. asi ma budú pušovať. Ale chill, dohealovať sa stíham. A skúsim ísť aj do zóny. 1,35 dostal. Keď tak Budu sa nefajti vás proste, báť. poď do zóny. No veď, ale aby sa nás vystrašiť. Vystrašili si na nich. Wow. Hm. Ja už nemám moc jetpacku, kámo, ja už mám iba 4 rúny. Bude Ale si či už to mysleť, bude že je tu stačiť? nejaký... Prečo chodí po vode? Poďme do bušu, vieš čo. Nie. Áno, už tak. Ja som... Do tohto horného. Aby som išiel sa naložiť... Máš do všetko? zóny, Matro nemáme nemáš, či? výhodu. Mám mega veľa. Jedno mám plné a ostatné mám po 200. Môžeš O. si taký. Po 100 a po 200. Keď taký Ale náboje ako nemám. Máš náboje? do čoho? AR-ko. Máš shotgunu? To môže AR. Shotgunu práve mám, AR-ko. Koľko máš AR-ko? Ja mám teraz 83. Ja SNGčko 130. potrebuješ? Ty, Ja ne. ja ti dám, aj no tak ja mám ako SNGčko, ale asi ho nebudem môcť používať. Poď tu to. Akože pre istotu ti dám tu. Myslím, že tu je
O, už nemám. Ber. Miesto už nemám. Jom, poď radšej do bušu. Poďme do zóny radšej, aha. Nadiaľ to poď. Mám dokopy asi, že 800 metrov. Ja môžem ísť jetpackom, ale ja si to ešte početrím. Keď tak Koľko pôjdem, máš? keby. Koľkátkový? 4. No, tak si dajem tému asi. Poďme Zipov. zipou. To strašne počuť. Tak ja viem. Ale tak nemáme moc na výber. Okolo keď tak. No, super. Jetpack! Dám ti aspoň môj štvorkový, ok? Ok. A tu je krásny buč, bráško. Ok, u mňa čapek. 3, 2. 20! Ja mám v príbe Krek! Môžeme push. Má krek. No, Ale poďme. neviem či. Zober si radšej Počkaj. ten, oný. Jetpack si Ja zober som- zatiaľ. Kde je? Jaj. Počkaj, dohylujem sa. Ne, nech sa dojiluje. Ja sa dohylujem. Nech sa Počkaj. dojiluje, budú. Ide! Ty vole. Kde je? Dole. On bude Kamo mať jemu asi vyšla haj. zóna, dobre. Ale on je jediný, brácho. On je sám. Ideme dole, zipov? 30. Dobrá. Let's go, win. Ale pozri na jeho loot. Čo mal? Ty vole, zlatý. Tam mal dobrý loot, mal. Nice. Kam toto musí byť rank up. Poď. Nice, silver 3. A ešte koľko percent? Počkaj, ja sa tiež pozriem. Kámo. 67. Nie. 1,20? Jaj, oni sú tam. Áno, u mňa. Ja Jeden som dead? dome. A ide druhý, ale. Ja nemám majetku ani. 55. 33. Dostal? Dead. Kámo, tu je čavo. Jaj. Dead? Dobre. Dala mi Ja, ale. on bol u mňa. Ja som Mám tam 2 bigy, nevidel. tak môžeme si dať. Počkaj, ja mám tu jeden v boxe, toho poďme. Ok, počkaj. O, okno zdrhá. Počkaj. Idem za ním Tu mým hore. shortom. Okno Poď aj ty, zdrhá, naletíme mu na hlavu. 40? Krek? Nie dal úplne vypínaka. Ktorý za výžer? No, A ja- poď, tu máš bigy 2. Mám, Počkaj, ja si dám metky. ja si dám jedného biga. Okej. Máš ešte jeden? Máš míňa, či mám ti dať? Nemám. Ja to počkaj. Ale dodáš si 2 bigy radšej. Okolo. Dáš si 2 bigy, som povedal. Hej, Akože môžeme skúsiť ísť aj tie ďalšie fighty, oni nevyzerajú až tak na to. poďaj. Dostal? Má crack, myslím. Hej, on Ak som to otvorí dobre za počul, chvíľu. tak má crack. Ale minimálne 40. Tamujem. Neviem, či 2 alebo 1 teraz. Jeden. 22. Poď. Už sa Som skoro bojím. skočil do boku. 100? Má stovku, má stovku. Aha, idem. Sorry, Ale že bacha, tam nebol, sorry. offside, no. Ale on tam čápe po fajči. Tak neviem, či ho ide. Počkám ho tu. Počkaj, kým pôjde do zóny. Daj si crouch a choď za ten kameň. Máš metky, alebo? Mal som iba bigy. A ti on pôjde do zóny, je super. Už som bol. Akože nemusíš ho ani ešte. Som krivý s tým AR-kom, ani ho... Chod. Som všile to stíham. Ale tesne. Mne stíham. Čaká na... Čavo či čaká- zóna? Nie, čávko robí. Pozor, tu je, v tomto onom. Choď okolo a pôjdeš so mňou.
Poď sade to napríklad, poď na sade to. On mal zlaté arko. No, takže podarilo sa nám dať gold, čo je dosť dobré. Dneska sme dali aj win, takže dneska celkom dobrý diel a vidíme sa približne zase o týždeň. Takže čaute. Čaute.